Už prišla? Čakujte na mňa? A toto je čo? Miesto Slavobrany ideš na mňa hodiť deku? Haló, to som ja, ktorá ti zachránila zadok. Vďaka môjim kontaktom s Davidským si riaditeľom bohatej súkromnej nemocnice s množstvom špecializovaných ordinácií. Pani doktorka, bolo je za vami smutno, už sa na vás pýtala, vraj si na vás zvykla. Ja na ní tiež. Je to tá najlepšia čarovná deka na svete. Nehovor to. Ale ja som už v poriadku. Takže ju už nepotrebujete? A vy tiež nie. Táto nemocnica je v dobrých rukách, vy ste stále riaditeľ. A čo bude s dekou? Bude z nej sirota? Tak ja neviem. Čo keby sme si ju občas vymenili, čo? No, bol by to taký naštvaný rituál. Striedavá starostlivosť o deku? No presne tak. Rád by som mal spoločné niečo so ženou ako ste. No tak páči sa. Ale nie, Martin Davidský. Vážený, trikrát voláme na slávu tuto pánovi Davidskému. Hurá, hurá, hurá. Ďakujem, aj keď nie som si úplne istý, že mi má volať na slávu práve toto oddelenie. V noci som si pozeral materiály o nemocnici. Potrebujem s vami niečo prebrať. Jasné. Môžeme? Nech sa páči. To ako myslel, že práve toto oddelenie mu nemá volať na slávu? Zemetrasenie, ako a najmä za čo nájdeme senior house pre mamičku, lebo ja si ju domov nevezmem, umučiť sa nenechám. Pane Bože, Tomáško, prečo ty sa vždy všetkého musíš tak báť, veď sa nič nedeje. Nič sa nedeje? Čo sa stalo, direktore? Idete nás všetkých vyraziť, áno? No, pozrite sa, nebudem chodiť okolo horúcej kaše. Vy to poznáte, ako sa hovorí, keď sa rúbe les, tak lietajú triesky. Je to manažerské rozhodnutie. Chcem, aby nemocnica začala okamžite na seba zarábať, takže preberám celý český systém. Transformácia bude veľmi rýchla. Čo? Nebude prinášať peniaze? Nebude vôbec. No skrátka a jasne, od budúceho mesiaca ruším všetky nerentabilné oddelenia. A ako prvý, ruším urgent. Nevravil som. Pani Marková o tom vie? Ja prosím vás len, žiadnu paniku, áno. Ako to môžeš dopustiť, Marek? Ako to môžeš dopustiť? Tomáško, ja už naozaj nevládzem ďalej bojovať. Vy si uvedomujete, koľko energie a úskokov to stálo? Vybojovať, aby nás kúpil doktor Davidský a nie Drlič, po ktorom by tu zrejme nezostal ani kameň na kameni. Mali by ste riaditeľovi ruky boskávať a novému majiteľovi tiež. Alebo mu nakopať riť. Čo? Takto ľahko ste nás hodili cez palubu. Ale... Vaše meno, mladý muž? Martiniak, doktor Martiniak. Pamätám si. Pán riaditeľ, dajte si to do poriadku, ja na to nemám čas ani náladu. Ľudia, prosím vás, tak pochopte, že som v danej situácii naozaj nemal na výber. No dobre, buďme doktormi a sestrami, máme robotu. Máme dve ženy, matka s sérou. Čelná zrážka s protiidúcim vozidlom, matka je na tom zle, vnútorné zranenia. Bolí u brucho, je v šoku, plus má otvorenú zlomeninu stehnej kosti a rotovanú pánvu. Céra o niečo lepšie, ale otras mozgu. Neprekladáme. Mamička, mamička, toto som nechcela. Dušan, zachrániš ju. Malika, základnú odberi celotelové CT a vykrížiť krv. Poďme, odbeste ich. Jeden. Muž 40 rokov nezvládol rýchlo za návodal do protiidúceho vozidla. Má zlomenú ľavú kľúčnú kosť, vyzerá, že aj proximálny humerus je otrasený. A vy ste to odsúhlasili? Ja som to dokonca navrhla. Musíme nabehnúť na systém a okamžite. Moment, tak vy ste nahovorili Davidského, aby kúpil túto nemocnicu, pretože sme vynikajúci a že sme vám zachránili život. A teraz chcete urgent zrušiť? No, vy sa báť nemusíte. Vám ja ponúknem takú pozíciu, aké sa vám ani nesnívalo, napríklad riaditeľa kliniky v Třebíči. A vy odkiaľ viete, že mne sa o Třebíči ani nesnívalo? Pán primár, havária, potrebujeme tri týmy, čakajú vás. A mne čo ponúknete? Vás nevyhodíme. A nájdeme vám miesto napríklad na geriatrii. Dobrý pokus. A čo ste čakali? Náčelníčku za Megule Smola, tou som už ja. Môžete odísť, potrebujem oddychovať. Ahoj. Máš v tom prsty? To ty si navrhol novému majiteľovi, aby zrušil urgent? Na to som príliš malý pán. Naozaj? Lebo ja absolútne neviem, kedy ti môžem veriť.
Johanka, ja som ti slúbil, že už žiaden kostlivec v skrini. No, takže preto, ak by máš veriť, by si mala vedieť, za akých podmienok sa mi podarilo náš dom získať späť. No, dostal si odstupné za to, že ťa nespravodlivo odsúdili, nie? Dostal som odstupné, ale preto, že som mal dlhy. A kvôli tomu, aby som vedel splatiť moje dlhy, aby sme neprišli o náš dom, som s jedným dôležitým človekom podpísal dohodu. A išiel som za ňou sedieť. No ale keď sa nakoniec ukázalo, že prípad je justičným omylom... Na čo mi to teraz hovoríš? No pretože to je môj posledný kostlivec a na to, aby si mi verila, musíš o mne vedieť celú pravdu. No ak si myslíš, že ja v tom rušení urgentu mám prsty, tak si na veľkom omyle. Ja v tom nemám ani len malíček. Naopak, práve teraz sa snažím prepočítať, akým spôsobom, alebo za akých podmienok by sa nám podarilo ten urgent zachrániť, aby sa nezrušil. Dobre. Udáš toho človeka? Aj to ti vysvetlím.